Včera večer sa v martinskom kine hralo. Možno by na tom nebolo nič nezvyčajné, no tentokrát sa nepremietali filmy, ale svojich úloh sa naživo hostili herci z Bratislavy. Prirodzené dialógy, pútavý dej, jedinečný humor a spontánny smiech. Toto všetko mohli včera diváci zažiť v komédii Jakuba Nvotu – Camping Story. V predstavení si zahrali herci z zvučných mien ako Zuzana Vačková, Peter Kočiš, Luza Šrameková, Peter Oslík, Juraj Hrčka či Peter Kadlečík. Príbeh hry Camping Story je zasadený do prostredia panenskej prírody, v ktorej z každodenného stereotypu života hľadá útočisko skupina ľudí. No či skutočne šlo iba o bežný čie. Ich priateľov, alebo sa ich pobyt v prírode zmenil na boj o život, mohli diváci zistiť v priebehu dvoch hodín. A čo na Camping Story hovoria samotní herci? No, myslím si, že to je veľmi príjemná komédia. Napísali ju Jakub Mota, aj to zrežíroval. Sme tam celkom dobrá partia, ktorá si to užíva a verím, že ten náš dobrý pocit sa preniesie aj do publika. Takže veľmi svieža, milá, príjemná komédia. A akú rolu uh, stvárňujete? Ja som manžel Zuzky Vačkovej, s ktorou sme v takom zvláštnom vzťahu, ale ono sa to, však to odznie aj v tej inscenácii, tak sa to nejak vyčíri. Diváci, ktorí to budú vidieť, tak pochopia, o čom hovorím. V predstavení Camping Story hrám manželku Peťa Kočiša. Je to dáma, už nie úplne najmladšia, ale za to v rozpuku, a keďže v manželstve nie je až tak úplne šťastná, pretože manžel je úspešný podnikateľ a nemá na ňu veľa času, tak e, trošičku pije. <laughs> Takže taká mierna, veľmi decentná dáma, ktorá miluje alkohol a dobrú zábavu. Je to milá komediálna postava a celá táto komédia je v takom veľmi príjemnom duchu. Premiéra predstavenia bola v októbri a v súčasnosti majú herci na svojom konte vyše 10 predstavení. Podľa ich slov hrať Camping Story je pre nich zážitkom a vystúpenie si doslova užívajú. A bolo to skutočne citeľné od samého začiatku predstavenia, keď humorné scénky a rozhovory bežného života ľudí divákov rozosmiali už v prvých minútach a pobavenie gradovalo každým ďalším výstupom. A keďže účinkujúcich hercov môžeme poznať nie len z divadla, ale aj z televíznych obrazoviek, v rozhovore so Zuzanou Vačkovou a Petrom Kočišom nás zaujímalo, k čomu majú bližšie. Nedá sa povedať, čo mi je bližšie srdcu, ja mám divadlo veľmi rád, je to taký živý organizmus, ale keď sú kvalitné projekty, ako máme teraz povedzme tajné životy, tak tá práca je tiež veľmi, veľmi zaujímavá, zase prináša inú popularitu, by som povedal, pretože predsa len sú televízny, teda ten, ten televízny projekt si pozrie náraz viac ľudí ako divadlo. To sa vôbec nedá porovnávať. To je... Úplne, úplne niečo. Ale že úplne niečo iné. Ako keby ste si povedali, že futbal a hokej oboje je šport. Má to niečo spoločné? No tak áno. Ide nám o diváka, aj keď robíme pre televíziu, aj keď robíme divadlo. Len teda s tým rozdielom, že tu máme okamžitú spätnú väzbu. V televízii, keď niečo natočíme, tak čakáme aj rok, kým sa dostaví vlastne to, čo si ten divák myslí, kým to k nám dôjde a tu je to okamžite. Čiže tu vlastne hneď na začiatku vieme, či sa ľudia bavia, nebavia, či sa stotožnili, nestotožnili a tak. Takže o to je to náročnejšie, ale zase na druhej strane, keď to funguje, tak o to je to krajšie. A keby ste si mali vybrať divadlo alebo film, seriál? Seriál o divadle. <laughs>